Prišli ste ma urážať, pán doktor, za to, že neplním vaše prosby. Urážať? Nie, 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 práve naopak. Prišiel som vám poďakovať a poprosiť vás, aby ste nikdy, ale naozaj nikdy nerobili rozpis služieb tak, aby som s Beatkou mal nočnú. Tie denné, no, tie sa dajú. Aha, takže cez deň áno, v noci nie. Presne tak. Viete, Beatka je, no, ako by som to povedal, je naliehavejšie, ako by som čakal a ako by bolo pre mňa príjemné. Viete, mám ženu, dve deti a naozaj nikoho tretieho nepotrebujem. Aha, rozumiem. Takže v noci ste vzorný manžel a niekto tretí len cez deň. Rozumiem tomu správne? Nie, nerozumiete tomu. Ja s Beatkou nemám nič. Tie denné pomáha mi s rozpisom, aby som sa mohol venovať svojej druhej práci, pre ktorú som sa narodil. Aha, doktor Jekyll, Mr. Hyde. Nie, rodinný lekár. Mám svoju klientelu a ak by ste chceli, alebo niekedy potrebovali, nech sa páči. Grof Juraj Révaj, rodinný doktor. Vy ste naozaj grof? Áno, po pradedovi. Som síce grof, ale bez majetku. A chápete, čo by som s takou Beatkou robil? Uh-huh. Ďakujem. Ďakujem vám, Beď. Beatka! budúci mesiac, teda, ak to pani primárka dovolí, by sme mohli rozpis služieb urobiť spolu. Prepašte, môj pacient, Vladimír Bystrický, ten, čo padol pod vlak. Ja viem, a? Vy ste ho niekam preložili? Nie.